týkala nového priemyselného parku, hnedého priemyselného parku, ktorý by mal vzniknúť v areáli SAD dnešnom. Vznikli tam také diskusie a špekulácie, že či by nebolo lepšie, keby ten park bol buď v Texicome, alebo v areáli Sol, kde ho, myslím, aj v zmenách a doplnkoch územného plánu vložil autor týchto doplnkov. To ako to vidíte, týchto vecí s parkom? No, s parkom. Ja by som bol veľmi rád, keď bol priemyselný park v Texicome. To je, neviem, či si to všetci všimli, že to je niekoľko rokov za nami, pretože Texicom je rozpredaný súkromným osobám, dokonca je tam predaná komunikácia, sú tam predávané rozvody vôd a sú tam predávané všetky objekty. Čiže to je pásne. To je desiatky súkromných vlastníkov a neviem, jak tam chce niekto robiť priemyselný park. Je to veľká škoda, pretože vtedy, keď ten Texicom bol na hunte tak, ako bol, tak vlastne v tom období možno, že malo mesto viac zabojovať o to, aby celý ten areál dostal do svojich rúk, ale ja sa do legislatívnej právnickej nevyznám. Proste bola to v tom čase nejaká cesta, ako to zachrániť aspoň nejako, hej, zrejme. Nebola to cesta, bola to fabrika v konkurze a ja len môžem k tomu povedať jednu výhradu, že dlhodobo bolo znať, že tá továreň vlastne sa rúti niekde, kde sme nechceli a skutočne povedal by som, že bola tá agónia udržovaná a potom to dospelo tam, kde to dospelo. Znova hovorím, keby sa bolo podarilo, ja teraz neviem vyhodnotiť, prečo sa to nepodarilo. Ja som mal jednania za investorov, ktorí mali záujem, nie mesto, ale za súkromných investorov, ktorí mali záujem kúpiť Texicom ako celok. Už v tom období bola to na tom, že už sa čiastočne rozpredával, ten správca konkurznej podstaty musí plniť záväzky voči veriteľom tých fabrík, takže sa to začalo rozpredávať a jednoducho tam prebehol tento proces, takže je to veľká škoda, že takéto územie skrátka dneska sú tam, kvôli tomu je tam dosť problémov, jednoducho problémy s komunikáciami, kto bol v tom areáli, tak to videl, aj tie objekty sa pekne opravujú, ale vlastne tým, že sa predali aj komunikácie a rozvody, povedal by som technické rozvody, tak je to dosť komplikované, ale... Čiže Texicom je pase, dá sa povedať. Texicom určite je pase, no tak ako chcete urobiť, teraz má ísť mesto a spätne vykupovať vlastne od tých súkromných majiteľov, má spätne vykupovať každú budovu zvlášť, samozrejme nie za tú istú cenu, ak to oni kúpili za mnohonásobné, takže to sa jednoducho nedá. Vy ste tam spomínal... Potom ešte v Solo to chcem k tomu tam... Tak ja neviem, my dlhodobo bojujeme, máme fabriku v centre mesta, dlhodobo sa bavíme o tom, že vlastne tie Solo má, v Sole, ak sa nemýlim, dneska je funkčný len Harmanec Bax fabrika, teda výroba a neviem, či tam ešte niečo funguje, ak sa mýlim, tak však ma niekto opraví. A myslím si, že postupne aj majiteľi SCP majú postupnú tendenciu tam utlmovať výrobu a prenášať ju vlastne do svojho areálu priváhu. No a ja si myslím, že centrum mesta dneska naozaj, lebo niekedy to Solo nebolo v centre, to bol koniec Ružomberka z tej južnej alebo z tejto strany. No a dneska je to obostávané sídliskami zo všetkých strán, je tam spústu veľa priestorov, je tam more priestorov, kde sa to mesto môže rozrastať a zase Ružomberok sa moc rozrastať inde nemôže ani, takže nerozumiem tomu, prečo by sa mal priemyselný areál vlastne utužovať v mieste, kde by sme chceli to mesto budovať ako mesto, ako vybavenosť byty a tak ďalej. Ja sa samozrejme nebránim istému druhu polifunkcie, nejakej výrobe, nejakej ľahkej výrobe alebo nejakých takých záležitostí. Myslím, že by sa to dalo sklbiť aj s nejakými mestskými funkciami, ale skôr si myslím, že to Solo by pomaly malo ísť do útlumu a vlastne malo by tam postupne vznikať mesto. No. Ja sa teším, že to bude rýchlo. Mňa by ešte zaujímala taká jedna vec, o ktorej normálne sa nehovorí, ale tu si o nej môžeme povedať, že vieme, že mesto má šancu tu získať nejaký grant na tento priemyselný park. Teraz už hovoríme o SAD. Teraz už hovoríme o SAD. Takto by som sa chcel opýtať úplne na rovinu. Môže vlastne mesto alebo samospráva akákoľvek nejako vyskakovať v týchto veciach, že si bude vyberať, na čo dostane 300 miliónov, alebo to skôr funguje tak, že je tam aj určitý politický lobbying na oveľa vyšších úrovniach, ako mesto vôbec môže ovplyvniť. A jednoducho je to skôr v tej rovine, že môžeme na niečo možno dostať nejaké peniaze, alebo môžeme ísť niekam úplne od toho. V prvom rade chcem povedať, že mesto ako náhle má možnosť niekde získať
financie, a tu nás sa jedná o 10 miliónov eur, v starých korunách je to 300 miliónov cirka, tak si myslím, že mám povinnosť konať v takýchto prípadoch a musím povedať, že tie výsledky alebo vysúťažené obnovy škôl a iných záležitostí, myslím, že tých grantových prostriedkov prišlo veľmi veľa a je to obrovský úspech, pretože tam máte spolúčasti mesta povedzme 5% rádov. Ja teraz neviem, každá tá oblasť to má ináč. Ja si myslím, že mať možnosť za 5% investícií získať ďalších 95, už je to úplne jedno v akom pomere. Pričom pri tomto priemyselnom parku, znova to zopakujem, sa jedná o 10 miliónov eur. Jedná sa o nové pracovné miesta a jedná sa o kultiváciu jednoho dneska pomerne škaredého miesta. A ešte o to, skrátka, pokiaľ by sa táto vec vydarila, aby ľudia vedeli, k čomu to smeruje, tak mesto získa majetok za 10 miliónov eur, získa nové pracovné miesta a získa nájomcov, ktorí budú trvalé alebo dlhodobo platiť nájom ešte v tomto území. Čiže myslím si, mám taký dojem, že bola absencia tiež aj tejto informácie, že hrá sa tu asi o takúto vec. A to, že sa hrá o tú vec na tom mieste, kde to je, tak jednoducho je to zhoda rôznych vplyvov, zhoda toho, že tam je nejaký majiteľ, že ten majiteľ istotne mal takú možnosť alebo mal túto tendenciu ten areál ponúknuť, že ho mal trebárs, že tam sú ďaleko menej komplikované vlastnícke vzťahy a Texikom a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja by som to skôr naozaj ako matematike, že máme tu tie fixné veličiny, ako zobral by som to, že je to tam skrátka. Mesto to nejako nevyberalo alebo neovplyvňovalo, že práve tam to bude skrátka takáto možnosť sa vyskytla a bol by veľký hriech nevyužiť, takže asi toľko. A to, čo ste sa pýtali na tie lobbingy, no ja neviem, myslím, že sa bavíme s veľmi inteligentnými prevažne asi mladými ľuďmi a kto nechápe, že celý svet a celý život je o lobbingu, o vybavovaní, viete, keď budete sedieť doma a s niekým si dopisovať, tak nevybavíte nič, skrátka. Celý svet je na tom založený, že máte niekde kontakt. Myslíte si, že keby si vymyslel, primátor sedel v svojej kancelárii a nesadol do auta a nešiel za ministrami lobovať v istých veciach, že by vyloboval nejaké prostriedky? Určite nie. Čiže všetko je o tej istej veci. V dnešnej dobe, v dnešnej aj politickej a v inej realite, ako keby ste to mali dať na pomer, ako rozhoduje kvalita tých projektov, alebo rozhoduje aj tento lobbying? V akom pomere to podľa vás je? Takto, v podstate povedal by som, že tu prvé kolo je kvalita projektu. Tam idú, poviem rádov, príde 50 projektov, z ktorých sa vybere 10 najkvalitnejších a z tých 10 najkvalitnejších sú financie len na 3. A poviem, že z tých 10 je 5 celkom na rovnakej úrovni, alebo na veľmi podobnej, no tak viete, tam vždycky ten faktor, nikdy nemáte tie kritéria tak objektívne a odrezané od nejakého vplyvu človeka, že by sa to dalo, čiže vždycky tam nejaký ten faktor ľudský a poviem lobbying, kamarátstvo, vzťahy, kontakty a takéto veci, samozrejme 100%, som o tom presvedčený, ale hovorím to v dobrom slova zmysle. Tak je to realita, asi musíme hrať v tom, čo je dané. Ale ja myslím, že to je realita celosvetová, to nie je realita na Slovensku, jednoducho lobbying existuje, myslíte si, že americké zbrojovky, keď dodávajú pre americkú vládu, že tam nefunguje lobbying, že tam funguje možno väčší lobbying, jak nás. To je všetky veľké obchody, viete, troška sa to pred verejnosťou sa tam hrá isté divadlo vždycky, a neviem, nákup stíhačiek, všaké offsetové programy, to je všetko o tom istom. Samozrejme na konci s podozreniami z rôznych nekalých praktík, ale v zásade ten lobbying je podľa mňa, už keď človek mal kijak a sedel pri ohni, už tam si lepšie miesta, komu bolo teplejšie, ty si museli niekto vylobovať nejako. A tým, čo si ich nevylobovali, tí sedeli vzadu, tým bola zima pri tom ohni. Takže takto to funguje stále, ako to je odveká vec.